Lebo potom všetky súdy sú ovplyvňované, hovoríte, hej? Lebo však všetko by malo byť transparentné a verejné, chápete? Takže vy nie ste novinár, sme tu už veľakrát. Áno, dobre, však ľudem. Ale ako vy ste viete, pojednávanie sú verejné, nie rozhodovanie súdu. Áno. Ministerstvo, dáme, však poďme sa pozabávať trošku. Dáme voľby. Spojené voľby, kliknúť to nejde, spojené voľby, toto, dobre, a kde tu máme, dáme štátna volebná komisia, nahlasovanie problémov dáme, štátna komisia. Nová štátna komisia podľa zákona číslo 180 z roku 2014 zmieny zákona o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov sa vytvorila podľa výsledkov volieb do Národnej rady Slovenskej republiky vykonaných 5. marca 2016. Predsedovia parlamentných politických strán a hnutí a predstavitelia inštitúcií oznámili v stanovenom termíne predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky Andrejovi Dávkovi, členom štátnej komisie. Vážení prítomní, podľa príslušných ustanovení zákona o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov skladá člen štátnej volebnej komisie sľub. Najskôr 60 dní, no ideme nahlásiť, poďme sa pozabávať. Štátna volebná komisia, kde má telefónne číslo? Nahlásiť komunálne. Kde je štátna volebná komisia? Informácia pre voliča, dobre. Zatiaľ žiadne informácie máme, ale nevieme, na koho sa obrátiť. A, tu je. Má 14, štátna komisia pre voľby, hej, má 14 členov, zoznam členov komisie, to o tom ešte robím video, to som ešte nerobil video. Ladislav Oroš, Hrádek, Knap, Kubáček, Kubela, Lešo, Ondrejka, Pisková, Rendek. Samé múdre osoby. Pána Zemana, vlastne to je krajský predseda LSNS, nie? A tiež ide teraz do tej štátnej volebnej komisie. Má tam iba síce jeden hlas, hej, lebo tam je väčšina aj tak iba koaličná. Zase je to, lebo koalícia má tam najviac hlasov potom, nie? Lebo nominuje aj najvyšší súd, ale to zase ich človek, hej. Čiže ja o tom idem robiť teraz video, že aj tak vás vždy prehlasujú, ak neviem, čo by ste chceli, hej? Čiže tá koalícia, to zoskupenie. Ja si myslím, že tu nejde o to, že kto koho prehlasuje, tu ide o to, aby zákony republiky a voľby boli pripravené tak, aby boli demokratické. Presne. Tam nejde o to, kto za ktorú stranu zastupuje. Hej, len teraz, ak boli posledná volebná komisia, tak boli, odhlasovali si, oni vnútorne si odhlasovali, tá štátna volebná komisia, čo tam bol ešte aj Mamojka a všetci, že všetky zasadania budú neverejné a že nebudú zverejňovať, čo sa tam, lebo tam sú tie diskusie, vy by ste hlasovali za verejnosť alebo neverejnosť zasadaní? Za verejné zasadanie. No, čo tam je tajné? To nie je nič tajné, pretože voľby sú verejné a keď majú byť demokratické, tak musia tí voliči vedieť, čo bolo dohodnuté a čo nebolo. Presne. Hej. No, čiže máme tu prvého, čo bude hlasovať, aj boli verejné. To, čo sa teraz tajilo v týchto voľbách, nechceli tam novinárov, tak toto je pán Zeman z LSNS, čo bude hlasovať za to, aby to bolo verejné. Tak ďakujeme, keď sa to podarí presadiť. Džín, my máme také džín. Žiadne kontakty. Čiže zoznam členov máme, ale kde sa ich dovoláme? Štátna volebná komisia. Kde je štátna volebná? Kto mi niečo nie je do hlavy? Počkajte. Dáme takto. 4, 2, 1 dáme. 4, 2, 1, 9, 6, 1, 0, 11 a 5 jedniček dáte. Ideme zistiť. Slova, dobrý večer. Dobrý. Na ministerstve vnútra nie je tam dneska to štátna volebná komisia a takéto veci. Ústredňa ministerstva vnútra je tu teraz. Hej, dobre, jasne. Ale tam na štátnu volebnú komisiu. Aj konkrétne meno chcete? Nie, nie, však dneska zasadajú, nie, však sú voľby. Tak tam by mali byť na linke, nie? No momentiček, niekoho vám tam prepojím. No dobre. Tu je tá štátna volebná komisia, čo je ďalší podvod na občanoch, pretože niekedy bola ústredná volebná komisia a tá vždy sa zriadovala
iba pre parlamentné voľby a eurovoľby. Hej. A dostávali ju a plat za to obdobie. Teraz budú dostávať plat každý mesiac 1200 eur plus predseda 1500 eur, čo na 4 roky vyjde okolo 1 milióna eur. Hej. A o čo ide zase? Ja nechápem, čo tam budú robiť títo ľudia 4 roky. Hej. Iba parlamentné voľby a eurovoľby. Hej. Mamojka mladý a tak ďalej. No tak sa to si ukážeme v tom politickom videu, čo sa teraz robí. Lebo doteraz bol výdavok minimálny a odrazu 1 milión eur tuto na týchto ľudí. Hej. A ešte si budú hlasovať, lebo mamojka je tam a on hlasoval za to, aby boli schôdze komisie neverejné. Hej. Jediný tu za LSNS, pozrite sa, povedal, že bude hlasovať, aby boli verejné. Kalina. Dobrý, ako sa máte? Jak to tam vyzerá v štátnej volebnej komisii dnes večer? Neviem, jak to vyzerá v štátnej komisii, ale tu to vyzerá blede. Nech sa páči, hovorím, prosím. Daňo, len volám, že ústredná volebná komisia, alebo štátna volebná komisia, nie? Tam ste dneska všetci členovia, nie? S kým rozprávam? Členovia už nesedia, členovia sa rozpustili, bude pokračovať zasadanie ráno a vy by ste potrebovali, nech sa vám páči. No dobré, ale tak niekedy tam sedeli celú noc, kým sa to nešítalo, nie? Oni sa striedajú vlastne pri posudzovaní zápisník za riešenie vlastne určitých problémov, keby bolo. Môžem vám nejako pomôcť? No aj počkajte, tak a teraz keď sa sčítali hlasy, hej, alebo sčítavajú hlasy, ano. Sa uzatvorili volebné miestnosti, ano. Tak v minulosti to fungovalo tak, že sa to pozbieralo, išlo to na kraje, na toto. A však to aj tak funguje, nech sa vám páči, len to je elektronické, hej. No počkajte, a teraz títo, čo sú v štátnej volebnej komisii, oni už dneska tam nie sú, ani jeden? No, oni hovorí, majú službu, sú tu niektorí členovia, druhí patrí domov a tak ďalej, oni fungujú, ako oni majú stále permanentne zasadnutie. Dobre. A to je tam dneska je z nich? To ja vám neviem povedať, ja som na ministerstve vnútra, tu na infolinka skončila, ale neviem, aké je... A infolinka už, už iba je cez deň, keď sa hlasuje večer, už nie. Áno, tam už po 8 skončila. Hej. Dobre. A to, takže oni tam sedia a sledujú, či všetko je v poriadku. Áno. Dobre. A Gunima viete prepojiť, alebo iba tu Guama prepoja, alebo či viem s niekým rozprávať tam od nich? Ja neviem, či to, ale pozrieť, skúsim vás. No skúste, prepojiť. No. Vy ste prišli s tou zmenou vlastne, smer ešte v tom predchádzajúcom volebnom období. Vy ste spokojní s tým, ako sa ten model zmenil a ako pracuje? Určite som s tým spokojný, jednako som s tým aj medzinárodnú organizáciu GRECO, čo je vlastne Združenie štátov bojujúcich proti korupcii v rámci Rady Európy a vyžili ten zákon aj z mnohých oblastiach, kde sú mnohé naše opatrenia pomerne inovatívne a začali byť dávané napríklad iným štátom. Takže z takého by som povedal žiaka, ktorý neúplne prospieval, sa stal v určitej miery premiérom triedy. Samozrejme je to živý organizmus. Môžete chcieť, aby všetko vyšlo 100% na prvý krát, to sa vlastne nikdy v takom komplikovanom systéme ani nedá, ale dá sa povedať, že zvládli tú svoju úlohu, máme za sebou ďalšie voľby bez väčších škandálov. Ako naznačil predseda Národnej rady, boli veci, ktorým sa teraz ide aj samotná komisia zaoberať, to znamená niektoré nezrovnalosti v účtovníctve, vo financovaní, v samotnom transparentnom účte, v obrovskom rozdiele medzi prezentáciu a nákladmi, ktoré nakoniec mali byť spájené s touto prezentáciou. To sú všetko veci, ktoré má robiť komisia ďalej. A ako som povedal, je to živý organizmus, čiže pribúdajúce časy, pribúdajúce skúsenosti budú vlastne produkovať aj návrhy, ktoré by mali v budúcnosti vylepšovať tento zákon, aby v jednej chvíli to naozaj už veľmi kvalitný a dokázal myslieť na všetky skutočnosti, ktoré sa dá, pretože každé voľby sme konfrontovaní s nejakou novotou, s nejakým novým výmyslom, nejakou novým uvidením zákona a práve toto má na starosti komisia, aby to postupne upratovala a v momente, keď má pocit, že na to jej nejaká kompetencia nesiaha, môže opäť dôjsť k úprave aj v rámci parlamentu. Vy ste boli za to povinné zverejnenie, ktoré zasadnutí, lebo to bola tiež jedna vec, na ktorú sa práve oni zamýšľali. Výsledky môžu byť samozrejme zverejnené. Samotná diskusia a rokovanie, ako náhle to zverejnite, tak stráca samotná komisia to nezávislosť. Pretože je ovplyvňovaná či už verejnosťou, politikmi, alebo kýmkoľvek, kto tam príde, nakoniec si spomenú, ako vždy to dopadne, keď suniete či novinárov alebo verejnosť na nejaké verejné rokovanie, nakoniec tam vlastne verejnosť vôbec nechodí a chodí tam niekoľko ľudí, ktorí majú záujem lobovať
to, ak si to musíme rozdeliť, aby rozhodnutia boli verejné, to znamená, boli prístupné doklady, ako spomínal pán predseda národné faktúry, všetky veci, na základe ktorých sa aj rozhodovalo a boli tieto veci ako dôkazy zverejnené. To je určite jeden dobrý nápad, ktorý musíme posunúť ďalej. Samotné rokovanie a rozhodovanie, vzhľadom na to, že to má byť nezávislé rozhodovanie, by malo ostať v tej podobe, v akej asi dnes je. A určite prvé návrhy, ktoré budú vlastne teraz z komisie preberané aj v súvislosti s poslednými parlamentnými voľbami, ukážu, akým smerom máme ešte niektoré úpravy urobiť. Ako som povedal, nič nie je nemenné, práve naopak, chceme veci vylepšovať, tak určite, keď príde takáto, takýto stred, ktorý ukáže, že tu nám ešte niečo chýba, aby sme mohli dokázať niekoho nepoctivé úmysly, tak samozrejme sa to upraví. Tak potom aj súdy, aj parlament potom nerozhoduje nezávisle, keď tam je verejnosť, nie? Lebo potom všetky súdy sú ovplyvňované, hovoríte, hej? Lebo však všetko je transparentné a verejné, chápete? O tom, že vy nie ste novinár, sme tu už veľakrát. Áno, dobre, však ľudem. Ale ako vy ste viete, pojednávanie sú verejné, nie rozhodovanie súdu. Áno. Si dve veci dosť pletete, ja som tu nie na to, aby som vás teraz vyučoval, ale rozhodovanie súdu je tajné aj dnes, práve pre svoju nezávislosť. Pojednávania, na ktorých sa predkladajú jednotlivé veci, sú verejné, to sú dve rozdielne veci. Dobrý, Daňo Martin. Tu sledujeme tie komunálne voľby, župné, jak sa vyvíjajú. A s kým rozprávam? Prstiansky pri telefóne úrad štátnej komisie. Hej, ale vy ste člen, či... Ja som na infolinka. A iba infolinka zase. Lebo tu hľadám nejakých z tých 14 členov, čo sú. Či tam nie je ešte pri vás. No, štátna komisia na teraz nezasada, budú sa schváľovať zápisnice. Jasné. Poučam vám, aby ste mohli napísať asi e-mail. E-mail je fenomén dnešnej doby, ako všade e-mail, ale chcem sa opýtať, no, že... Dobre, tak môžete napísať aj list, samozrejme, a doručiť ho poštou. No dobre, ale my tu ako zástupcovia verejnosti voláme, hej, aby sme vedeli, že ak to pracuje volebná komisia, či tam sú celú noc... Volebná komisia zasadala celý deň. Áno. Priebežne bude overovať zápisnice z okresných volebných komisií, ako budú chodiť. No dobre, ale oni chodia v noci, alebo prídu ráno? Oni chodia v noci, tie zápisy. Dobre, a teraz v noci kto má službu z tých 14? Neviem momentálne, kto tu je. Môžete mi povedať, že o čo ide? No, voláme, lebo nás zaujíma priebeh volieb, hej? Komunálne, no, župné, super voľby. Výsledky sú priebežne zverejňované, máte to aj... Áno, je tam štatistický úrad, hej? Dobre, ale práve oni na to dohľadajú, hej? Tí 14 poberajú mesačne okolo 1000 eur. No, a ja volám, či sa dá rozprávať s nejakým takým priamým členom z tej volebnej komisie, lebo tam prišiel zákon... Nie, akože zásadenie komisie sú neverejné, ja vám nevám... neverejné, no tak to ako, aj tie zápisnice sú neverejné, nie? To som si není istý, možno... Áno. Ja som za tým zaberal podrobne ešte 5 roky, lebo mi obmedzovali prístup k tým zápisniciam a tak ďalej, hej, aj k rokovaniu, lebo môj názor je, že každé zasadnutie by malo byť verejné takéto komisie, lebo sa tam rozhodujú veľmi závažné veci a problémy, ktoré by sa verejnosť mala dozvedať, viete. Ďakujem. Parlamentné výbory, nie, pán minister? Parlamentný výbor tiež rozhoduje verejne a nie tajne, hej? No, tak to tu máme. Jak nerozhoduje? Hlasujú tam predsa, nie? No dobre, však ukážeme verejnosti. Takže všetko utajiť, hej? Celé voľby utajiť. Ešte tam majú pohostenie, čiže analogia je taká, hej. Kaliňák hovorí, že tie schôdze sú tajné, hej? Lebo že aj, ja som sa pýtal, lebo že by boli ovplyvňovaní verejnosťou, hej? Keby mali hlasovať o tom, že čo vo voľbách je zlé a čo je dobre. No. Tak aj tak potom aj parlament potom nemôže dať, lebo tak tam sú ľudia na balkóne. V parlamentných výboroch sa dokonca chodí, sa hlasuje. Hej. Aj súdy sú verejné. Hej. Čiže aj túto štátnu volebnú komisiu v týchto voľbách si odhlasovali sami, že je tajná. Tak o čom sú tie voľby? Hej. No. A toto sa mi dneska hodilo do toho videa o tom politickom systéme, čo pripravujem. Aby ste si ukázali, že tu sa zadajú veci, ktoré majú byť v základe transparentné, hej? No. A my ako zástupcovia tlače, hej? Štátna komisia pravidelne vydáva uznesenia, ktoré sú zverejňované na internete, tam sa všetko dozviete. Áno, ale zasadnutie je neverejné. Tam sa ako robia... zasadnutie je zo zákona neverejná. No, ale zase zákon niekto vytvoril, zákon. Hej? Ten zákon zase niekto vytvoril a mal by byť zmenený, pretože... No, vytvorili to poslanci, ktorí sú zástupcovia ľudu, ja sa tu s vami nejdem o to hádať. Dobre. Ak si zvolíme takých poslancov, ktorí spravia verejné zasadnutia štátnej komisie, tak budú verejné. Áno, však
A takých hľadáme, že či máme takých v budúcich voľbách zvoliť, preto ja vám volám, aby sme verejnosti predstavili túto vec, že tu je niečo deformované. A ten deformovaný systém zaviedla strana Smer, ešte keď tu privádzala nový systém volebný a založila túto nezmyselnú štátnu volebnú komisiu, kde každý člen poberá 1500 eur, čo ja považujem za automatickú korupciu a môže byť iba zvolený z tých strán, ktoré sú v parlamente. Nikto iný, tretí osoba tam nemôže byť, hej? Takže ja vám o tom celý dokumentárny film pripravujem, viete, takže ja preto volám, lebo ja som proti takýmto systémom, ako to fungujú, že je to deformované, netransparentné a nečisté, dobre? Čiže... Áno, my... Tak, dobre, tak ja vám to iba hovorím. A preto volám, či tam niekto z týchto osob, prípadne by ste mi dali na telefón, či rozpráva plynule, není podgoražený, alebo čo tam sa teraz deje, či hýria, večerajú, kúkajú na to, čo sa tam deje, toto ma zaujíma. Preto ako zástupca verejnosti nebudem volať 1000 ľudí, hej, ja tu robím nejaké vysielanie a volám, môžeme rozprávať s niekým, môžeme sa opýtať, ako to prebieha, sú tam nejaké problémy. Niekto... Komisia ukončila zasadanie, no. Teraz sú priebežne s vybranými členmi komisie overené okresné zápisnice, momentálne nie sú veľmi doručované, no, to sa ešte poväčšinou zratúvajú. Dobre, dobre. Toto bol spontánny telefonát, ďakujeme za, vy ste ako dobre, ale to, čo sa tam deje v pozadí, to nevie nikto, proste tam sa hýri, chlasce, nikto nevie, čo tam chodí, aký informačný systém to sčítava a tak ďalej, proste som pobúrený a som rozčulený už, začínam byť, hej. Takže takto to prebiehajú voľby, hej, a dokumentárny film, to nie len o stranách. Ďalší súvisiaci bude o tom, ako funguje štátna volebná komisia. Pani Štecová, ja som rád, že vás vidím po také dlhej dobe. A vy ste za to, aby bolo zasadanie verejné volebné komisie, alebo neverejné? Som ešte pre vás stály podvodník po tom roku. Čo, pani? A poďme na ďalšiu tému. Na sociálnych sieťach sa podvečer objavilo video, v ktorom jeho autor poukázal na spôsob, ako môže voliť až trikrát. K tejto skutočnosti sa nám vyjadrila Eva Chmelová, zapisovateľka Ústrednej volebnej komisie. Ústredná volebná komisia zaregistrovala na webe iniciatívu jedného slovenského občana, ktorý sa snaží preukazovať alebo dokázať občanom Slovenskej republiky, že pokiaľ chcú, že môžu voliť naraz aj trikrát, pričom môžu použiť dvakrát cestovný pas a jedenkrát na občiansky preukaz. Ústredná volebná komisia odsudzuje túto skutočnosť a tento jeho podvod, akým spôsobom dokázal trikrát voliť, pretože zneužil postavenie občanov Slovenskej republiky, ktorí na území Slovenskej republiky nemajú trvalý pobyt, ale žijú v zahraničí a Slovenská republika im umožnila voliť vo voľbe prezidenta bez toho, aby museli administratívnym spôsobom preukazovať, že trvalý pobyt na území Slovenskej republiky nemajú. K tejto voľbe im stačilo ich vyhlásenie, že nemajú trvalý pobyt a na základe cestovného dokladu boli dopísaní do zoznamu voličov. Táto skutočnosť sa im zaznačila v cestovnom doklade. To znamená, že tento občan Slovenskej republiky mohol voliť síce trikrát, ale z toho dvakrát podviedol okrskú volebnú komisiu, pretože jej musel uviesť, že na území Slovenskej republiky nemá trvalý pobyt. Okrem toho, že tento jeho čin považujeme za skutočne odsúdenia hodný, sám seba vystavuje trestnému stíhaniu pre marenie a priebeh voľby prezidenta, ale takisto vystavuje svojim vyzývaním ostatných občanov, ktoré by boli ochotní ho nasledovať, pretože skutočne takýmto občanom, ktorým sa preukáže tento trestný čin, hrozí odňatie slobody v rozpätí od 1 až do 5 rokov. A nepocítite, cítite potrebu sa mi ospravedlniť? Ja necítim žiadnu. Ospravedlniť sa za to, že ste povedali, že som podvodník. Lebo tam smeruje tá žaloba na vás. Som podvodník. Hej, to je vaše oficiálne vyjadrenie. Áno, je. Môžete ma aj žalovať. To sa tu už prichystá. Nepoviete nič, čo? Či verejné, či neverejné? Čo je také tajné, že, jak povedal pán Kaliňák, že tam by mohla verejnosť ovplyvňovať rozhodovanie volebnej komisie? Čo je tam také? Kedy by to mohlo sa stať? Neviete, čo? Nepoviete nič verejnosti? Lebo roky robíte tie voľby, hej? A všetko je utajované. Ja nerozumiem prečo. No, tak nič. No, majte sa, to, dobre, no, dobre, dajte. A vy všetci, čo ste tu, ste za to, aby boli verejné zasadnutie štátnej voľbnej komisie, alebo neverejné?
Lebo neviem, čo tam je také tajné, hej? Keď všetky výbory sú verejné, súdy sú verejné, parlament je verejný. Kde by sa dalo vás ovplyvňovať, nepovedzte, aby verejnosť vedela, lebo štátna voľbná komisia je pre verejnosť, pre občanov. A tu Kaliňák hovorí, Kaliňák povedal, že by sme vás dokázali ako verejnosť ovplyvňovať v rozhodovaní. Že jak by sme vás dokázali ovplyvniť? Čo? Čo vám k tomu poviem, že pokiaľ boli ano. Voľby, ano. Tam boli zastúpené inštitúcie. Ja viem, ale prečo, ale čo je tam tajné? Vy ste boli už aj tej pôvodnej volebnej komisii štátnej? A čo tam bolo také tajné, že si súhlasovali tajnosť? Nebolo nič tajné. Ale prečo ale si hlasovali za verejnosť alebo neverejnosť? A vy? Vy budete za to, aby boli verejné alebo neverejné? Hneď som pri vás. Vy ste tiež člen volebnej komisie štátnej? Ne. Hej? A čo je tam také tajné na volebnej komisii, že oni hovoria, vy ste za koho nominant? SNS. No víte. A vy ste za to, aby boli utajené tie schôdze, alebo schôdze zasadnutie verejnej, zasadnutie volebnej štátnej volebnej komisie? Čo je tam také tajné? Lebo... Ja som prvýkrát teraz. Ja viem, ale minule si odhlasovali, že nebudú verejné, hej? Pritom parlament je verejný, výbor je verejný, budete hlasovať za verejnosť? Neviem, prečo by nemali byť. No, no vidíte. Ale zase viete. Tak to vám poviem, tým, že nepoznám ešte charakter tých rokovaní. Áno, ja viem, ale však občania by mali vedieť všetko. No, máte pravdu. No. Videl som vašu reportáž. No, ktorú? Čo sa týka tie DPHčky. Áno, DPH, no, tie podvody. Môže byť, že tam 5%, že zostane? Jasné, ja mám všetky za 10 rokov, ja vám prepočujem štatistiku. 5%. Áno. Vážne? Áno, čiže tu keby sa zrušili nadmerné odpočty, že by neboli, a iba by sa bralo iba jak daň zo spotreby, 5% dostávalo v kase. No jasne, to je niekto bol perfektný článok, čo ste spravili. No, no. Ja mám za 15 rokov všetky štatistiky od 2001 roku, všetky mám. A skutočne v kase zostalo... Vy sa to už nechcelo veriť, čo ano, ste povedali. Áno, áno. Vám ho otvorene mám povedať. Jediný príjem, čo bol, tak bol iba zo sla. Keď spočítate príjem, keď spočítate... Keď spočítate nadmerné, keď spočítate správu, no, s no, tým teda odpočítate. No, no. Tak to, čo zostane, keď ste povedali to číslo, som dostal však? 5%, no. Čiže keby ste dali 6% daň zo spotreby, no. DPHčka sa nedá zrušiť, bo už sme v Európskej únii, hej? Tak by to bolo oveľa viac peňazí, lebo by sa obživila spotreba ja všetko. Ja to všetko rozumiem, vy ste to tam no. perfektne povedali, no. Ja vám poviem otvorene, to bolo super správa. No, no. A dokonca boli roky, v tých rokoch, čo nebolo všetko to tak transparentné, že sme boli minus, že ešte my sme doplácali. 5 rokov mi to prišlo, je to o tom zákon. Každý má 1500 eurový plat, plus minus, hej, vtedy to bolo naviazané na nejakú mzdu, násobky a tak ďalej. A sedí tam, aj keď voľby sa nevykonávajú, 4 roky poberajú plný plat mesačne 1500 eur. A pozrite sa, kto tu je. Bum. Len pozrime. A len členovia strán, ktorí boli v parlamente, nikto iný tam nemá prístup. Čo to je za systém? Ladislav Oros, bum. Hej. Predseda Ústavného súdu Slovenskej republiky, delegovaný bol, hej. Marián Giba, predsedom Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, to sú títo ľudia. Radovan Hrádek, politickou stranou Kotlebovci, bol nominovaný, hej. Jan Knap, politickou stranou, oni si tam nominujú, títo poberajú 1500, možno 2000 eur plat, hej. Tam som to presne vyrátal, podľa toho zákona. Hej. Oni si tam sedia, pozrite sa, ani sa nechcete s nimi spojiť. Prišla 10. hodina, rozpustené. Môj názor je, že tam ani nikto není. Hej. V noci chodia zápisy, sa nejaké číselka, ráno prídu, podpíšu a vyhlásia voľby. Takto to funguje. Podvod, podvod a ešte raz podvod, lebo takto sa to nemá fungovať. Títo ľudia tam majú sedieť a dohľadať na to celú noc. Za to poberajú 1500 eur plus minus. Hej. Nebude to presný údaj. Každý mesiac za nič nerobenie, lebo počas toho, ako sa nič nerobí, možno sa raz stretnú, niečo si povedia, ale výsledky sú žiadne. To, ako sa stretnú, nemáte. Vy máte možnosť kontrolovať súdnu radu. Každé zasadnutie súdnej rady je verejné. Ja som prebil to, že ústavný súd rozhodol, že každý má právo dokonca filmovať zasadnutie súdnej rady. Ale zasadnutie volebnej komisie je neverejné. Kto to zaviedol, prečo to zaviedol a prečo takto funguje, vie len málo ľudí. Takže tak. Je to podvod. A stojím si za tým a vysvetlím to, kdekoľvek ma zavolajú, zažalujú, predvolajú, prídem. Hej? Takže tak, bum, Lešo, Ondrejka, strana za ľudí. Hej. Pisková, predseda Najvyššieho kontrolného úradu, oni dali také možnosť delegačných oprávnení podľa zákona. Najvyšší súd, toto, hej? A zase kto? Najprv politici zvolia, to môže byť ústavným sudcom, kto môže byť predsedom ústavného súdu zvolia. A potom ten, čo politicky je zvolený, zase vyberá
politicky, po politickej linke členov volebnej komisie, však to je trápne. To není náhodným výberom z občanov, jak napríklad súdne procesy už len v tej Amerike nešťastnej, hej, kde sa losujú porodcovia. Nie, bum, tuto vyberú. Politici vyberú ďalších výberu, kto dostáva, ty dostaneš 500 eur odmenu mesačne, budeš sedieť vo volebnej komisii, ale budeš to robiť, čo my ti povieme. My sme tu riadení zástupcami, ktorých iní nám vyberajú. Toto je trápne. Toto raz to musí skončiť. Čo si myslíte o tom? Mali by byť zasadanie, lebo už ste boli aj predtým v štátnej volebnej komisii? Ano. Verejné alebo neverejné? Ja osobne nemal by som žiadny problém v zásade s tým, ak by aj boli verejné, veď aj uznesenia, aj tá relevantná právna argumentácia, ktorý do tých uznesení je prevtelená na internete. Takže ja si myslím, že žiadnych členov komisie ani komisia taká nemá čo tajiť alebo niečo podobné. Momentálne je to nastavené tak, ako to je. Ja myslím, že to rešpektujeme, ale pro futuro som presvedčený o tom, že nikto z členov komisie pri rokovaní a tak ďalej by nemusel mať námietky, pokiaľ by to niekto bol. Ostatne mali sme aj pozorovateľov zo zahraničia. Viem, ale tú verejnosť by mala byť informovaná. Nás to nič nezajíma, aby občania vedeli, hej? Aby ste hlasovali jak, aby bola verejná alebo neverejná minulé voľby. O tomto sme nemali nejakú bližšiu komunikáciu. My sme schvaľovali rokovací poriadok. Áno, a tam bolo, že schôdze sú neverejné, hej? Áno, tam máme stanovené, že zasadnutie v zásade nie je verejné, je neverejné. Áno. Ale opakujem, keď boli aj pozorovatelia zo zahraničia, tak nikto nemal žiadne námietky voči tomu, aby tam boli prítomní. V tomto sme veľmi otvorení. Lebo Kaliňák hovoril, že keby bolo verejné, že my ako občania, ktorí by sme tam boli, alebo novinári, že by sme nás dokázali ovplyvňovať. Jak by sme nás dokázali ovplyvňovať? Ja myslím, že pán minister má v tomto veľkú pravdu, že pokiaľ by tam bola nejaká veľká masa ľudí, tak priebeh komisie by nepochybne bol sťažený a ani by nebolo možné zabezpečiť taký veľký priestor. Masa ľudí, a tu je súdna rada, je verejná. Parlamentné výbory, a tam nechodí masa, 10 ľudí tam prichádza väčšinou, 10-15 ľudí. Tam nedokážu ovplyvniť, viete. V rámci komisie je to tak odborný výkon, že nikomu by to v zásade nevadilo, ale v zásade súhlasím s tým, že pokiaľ by tam prišlo z verejnosti 20, 30, 50 ľudí, tak priebeh zasadnutia by asi nebol taký hladný, aj z argumentačného hľadiska. Ale verejnosť by nemala právo hovoriť, ani tu nemá právo verejnosť hovoriť, ani vo výbore nemá právo hovoriť. Možno sa to tak v budúcnosti vyvinie. On iba môže sedieť ako za zájmu, právnici mladí, novinári a približiť rokovanie schôdze verejnosti a s tým zvyšuje aj dôveryhodnosť vo voľby, hej? Ja si myslím, že aj tá dôveryhodnosť komisie bola daná jednak tou právnou argumentáciou, pokiaľ viem, tak žiadne z našich uznesení nebolo spochybnené, na čo sme veľmi hrdí z právneho hľadiska. Ja verím, že v tomto bude pokračovať. Som sa to veľmi nezaujímal, viete, som si už tieto parlamentné voľby som povedal, že to bude jeden z najhorších v histórii. Hej. Nemáte tam, neviete nám ukázať, aký vyzerá ten certifikát? Či ide sa tam nejaké osobné údaje, alebo čo? Verím, že nie je žiadny tajný dokument v tomto prípade. Je to štandardné osvedčenie, takže parádne. Nie je tam nič. Ja myslím, že nie je tam nič, čo by nemohlo byť. Takže to, teda na 4 roky budete vlastne to vykonávať. Ak sa nič nezmení, tak najdem. OK, Daniel Martin, dovi. Ja som pobúrený. Ja keď toto vidím, ja sa dostávam naspäť do svojej onej, ale musím sa krotiť, lebo zajtra prídu klepce. Ja musím byť slušný, ja musím sa krotiť. Dobre, ale príde čas obrody. Zatiaľ to monitorujeme. Toto bol spontánny telefonát do štátnej volebnej komisie. Tam, kde všetky výsledky z celého Slovenska sa dostanú, kde oni to skontrolujú. Oni sú rozpustení, oni išli spinkať, išli sa zabávať, hýriť možno, kto vie. Alebo už iba spať, lebo už bolo po hýrení. Aj, toto je trápnosť na trápnosť. Pekný večer. Ďakujem vám za podporu na www.gimpress, podpora. Hej, tu na PayPal, hoci kde nám môžete poslať aspoň za vaše peniaze. Ja obetujem sa a pôjdem za každým jedným. To ešte uvidíte, čo tu bude. Hej. Vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry zadržal dve osoby, MD a RV, podozrivé z násilnej trestnej činnosti. Ráno sme sa dobrovoľne s Martinom Daňom dostavili na Národnú kriminálnu agentúru. Pán Martin Daňo bol prichystaný na zadržanie. Vyšetrovateľ NAKA mu vzniesol obvinenie za prečin výtržníctva, prečin podnecovania. A to súvisí s čím? S tými videami, ktoré on dával na YouTube? Súvisí to s týmto. Lebo potom všetky súdy sú ovplyvňované, hovoríte, hej? Lebo však všetko by malo transparentné a verejné, chápete? Potom, že vy nie ste novinár, znamená to veľakrát. Áno, dobre.